Barmanežer pražského Black Angels baru v hoteli U Prince, Michal Ďuriník. Miško, vítaj u Vizič FTV. Ďakujem za pozvanie. Aký je rozdiel medzi barmanažerom a šéfbarmanom? Tak je tam zásadný rozdiel, bude určite ako barmanažer, tak máme, ten sa stará vlastne o celý prechod po provoz baru. Mm-hmm. Vlastne o všetky záležitosti sa týka hlavne papierovania a šéfbarman. Ja si myslím, že ako šéfbarman musím dať dohromady ten tým, aby ten tým fungoval, čo sa týka menička a vlastne všetkých vecí za barom. A ten barmanažer? Barmanažer musí spojovať šéf barmana a všetky tie veci dohromady, aby fungovalo. Od a ty si vlastne celku, taká spojka. Taká tá spojka, dá sa povedať, ako na všetko. On vlastne Black Angels bar ja vnímam tak trošku výnimočne na tej scéne českých alebo teda pražských hotelových barov, pretože mám pocit, že sa vám darí oveľa viacej než tým iným. Že k vám dovnútra chodí oveľa viacej ľudí z ulice, kdežto iné hotelové bary sú viac ako pre hotelových hostí. Aj ty to tak máš? Aj ty to tak vnímáš? Vlastne na začiatku, keď sa otváral bar, teraz už to bude za chvíľku 11 rokov, tak my sme vlastne celý ten koncept sa vlastne nastavoval na toho, aby sme naučili ľudí chodiť do hotelového baru, aby sa tí ľudia toho nebali, pretože ešte teraz je vlastne vidieť, ľudia sa boja prísť, alebo keď prídu do baru, prechádzajú cez recepciu, prechádzajú cez viacej ľudí, nie je to taký ten klasický vchod, prídu vlastne do interiéru a už boja sa vlastne interiéru a vecí podľa toho, podľa cien. A či myslíš, že to je? Kde je vlastne tá bariéra? Alebo prečo sme takto naučení takýmto spôsobom? Pretože keď si to porovnám s najlepšími hotelovými barmi v svojej dobe, kde Alex Kratena viedol Artesian, alebo Eric Lorenz viedol American Bar v Savoji, tak to boli najlepšie bary na svete a sú to hotelové bary. Ale u nás stále máme istú takú nejakú bariéru. Tak kde myslíš, že sme ju vzali? Ja to vidím stále ešte v tej mentalite tých ľudí, že sa toho malinko boja. Tak my sme s tým vlastne, ako som hovoril, na začiatku pracovali a pracujeme s tým doteraz, takže bereme si aj ľudí z ulice, nebojíme sa toho. Je tam určite hra, je tam tú prvú úlohu, tam hrá určite marketing. Hmm. Potom sú to naši známi, potom je to taká, tak sa rozpráva šuškanda, že sa o tom viacej začne rozprávať. A samozrejme, keď to zoberiem úplne, tak si myslím, že sú tam ceny nastavené. Hodne ľudí si myslí, že ako samozrejme prídeš do hotelového baru a tie drinky a tie vína a všetko vlastne, čo sa týka sortimentu, bude drahšie. My sme sa snažili a snažíme sa držať tú laťku, už keď zoberiem, že sme hlavne na Prahe 1, tak tie ceny sú ako nižšie určite dané a chceme naučiť tú lokálnu klientelu. Alebo keď ja zoberiem Čechov a Slovákov, alebo ľudí, čo žijú v Prahe, naučiť chodiť do hotelových barov. No a vám sa to práve darí, si myslím. Vieš odhadnúť, prosím, aký je u vás pomer host hotelový versus host z ulice? Aký je tam percentuálny pomer, trebárs? Tak keď sme otvárali, keď to začínalo, tak samozrejme bolo to o známych, potom sa to začalo trošku ako viacej o tom rozprávať. A keď to zoberiem pred covidom, pred touto situáciou, ktorá trvá už rok, tak sme boli minimálne na 70% vlastne turistov. Kde už ten pekný marketing začal vlastne na letisku. A veľa ľudí už ako pozná Black Angels bar aj s tým, že sme sa dostali na nejaké svetové ocenenia. Teraz tá doba je ťažšia, ale myslím, že sme boli na tých 70% turisti, 30 lokál. Ale snažili sme sa vždycky, lebo aspoň ja sa snažiť i tých ľudí, ktorí nás poznajú, alebo ľudí, ktorí k nám chodia, či sú to lokálni, alebo naši známi, vždycky nie že uprednostniť na ten bar alebo to miestečko, ale mať pre nich vždycky urobené miesto, aby sa cítili, že sú doma. K tým oceneniam, ktoré si zmieňoval, to sa ešte dostaneme, ale ty si spomínal ešte vlastne to letisko. To znamená, že vy máte reklamy na letisku, alebo bývali u vás? Bývali reklamy už ako na letisku. Viem, že Black Angels? Áno, už sa o tom spravilo a vlastne bola tam taková tá top 10, ktorá sa dá navštíviť vlastne v Prahe, keď sa budeme bať o Prahe čisto. A medzi tými top 10 vlastne Black Angels tam figurovali? Áno. Je to hotel U Prince celkovo ako hotel vlastne, a vlastne my, ktorí pôsobíme ako Black Angels bar. V čom je vlastne všeobecne hotelový bar iný než ten nehotelový? O čom to je? Určite je to prostredím, atmosférou. Samozrejme nejaký dress code tam hrá tiež rolu a trošku ako víc ako pohodlnejší. Takže my osobne máme piano, máme v baru, takže nie je to taková tá klasická hudba. Snažíme sa i 70-ky, 80-ky, 60-ky na to piano aj menej. Ale chceme tam, aby tí ľudia sa cítili dobre, v pohodlí. Užili si svoj drink, užili si svoju fľašku vína alebo šampanského. A cítili sa, ako sa hovorilo, kedy si cítili sa ako doma, ako v obývačke. A tak mám pocit, že aj normálne bary by toto asi mali splňovať, ktoré nie sú hotelové. Ale čo sa týka treba ako ponuky, máte inak nastavenú mixológiu než bežný bar, ktorý nespadá pod hotel?
Máme vlastne teraz máme vlastne druhé menu a koncom tohto roku by sme chceli ísť na tretie menu. Počkaj, a... pardon, druhé menu za tých 11 rokov, o ktorých si hovoril? Druhé Vy menu. Máte druhé menu za 11 rokov? Áno, áno, máme druhé menu s tým, že vlastne prvé meničko bolo nastavené vlastne ako prohibícia, predprohibičné drinky. Hmm. Druhé menu, čo sme vlastne vytvárali my, tak sú to vlastne twisty drinkov robené, veľmi známych drinkov, ktorý sme si prerábali my, ale samozrejme miešame a sme dokážeme urobiť vlastne všetky možné koktely. Snažíme sa robiť všetky možné koktely, ktoré sa dajú. Tak to je o tých skúsených barmanoch, ktorí tam za tým barom stoja. Interiér Black Angels baru pomáhal navrhovať aj ďalší svetový barový velikán, keď už teda zmienujeme Alexa Kratenu a Erika Lorenca, tak nemôžeme nezmieniť Zdenka Kaštánka, ktorý pomáhal to navrhovať. Ty si bol pri tom? Áno, ja som bol vlastne od začiatku pri tom, keď ma oslovoval Pavel Šíma a vlastne so Zdenkom Kaštánkom otvárali a robili celý dizajn toho baru na, od interiéru až cez meničko vlastne. A ty tam vidíš niekde nejaký jeho rukopis alebo niečo, čo by ti pripomínalo Zdenka Kaštánka? Ten drill na začiatku, tie prvé dva mesiace, keď sme chodili na kurzy od Zdenka vlastne a všetko sme sa učili. Ja som tiež prechádzal trošku na iný štýl práce, pracoval som trochu malinko inak. Bral som tú prácu svoju vždycky vážne, ale v tom hotelu som prišiel na to, že sa to dá urobiť už vlastne od toho prvého kontaktu s tým človekom, čo je vlastne úsmev a samozrejme technika za barom je krásne. U nás sa pozrieť vlastne, že máme 12 barmanov a každý z nás pracuje trochu malinko inak. A to je trošku od toho Zdenka Kaštánka, čo nám aj on rozprával, že buď vždycky som sebou. A Zdeniek Kaštánek ťa teda aj školil, hej? Áno, čo sme tam na začiatku boli, tak nás všetkých školil. A to ma zaujíma, aký je Zdeniek školiteľ. Zdeniek je tvrdý a dokáže sa tak pekne usmať ako ty, ale je veľmi tvrdý na školenie, čo je vlastne dobré a je to vidieť teraz. Ja som mu tiež za to veľmi vďačný. Bol tam aj Zdeniek Kaštánek a za mňa taký veľký mentor bol ešte Zdeniek Hartmann, ktorý ma vlastne pritiahol do Black Angels baru. Ja som mal nedávno možnosť sledovať jednu tvoju online prezentáciu a zároveň degustáciu ginov. Je to cesta robiť online degustácie alebo online prezentácie? Tak v momentálnej dobe si myslím, že tá cesta je, pretože sa chceme malinko všetci ukázať, chceme ukázať nové produkty, ukázať, s čím pracujeme a ukázať tým ľuďom, že ešte stále sme tu a dokážeme pre vás niečo vytvoriť. Je to trochu iné, pre mňa to bolo veľký zážitok. Nebola to taká tá osobná cesta, ako máme napríklad teraz, alebo keď chodím robiť normálne degustácie, tak máš pred sebou 15-20 ľudí, ktorých vidíš, vnímáš, vidíš ich výraz tváre, tak to v tom počítači to bolo malinko iné, ale myslím, že tá cesta, bohužiaľ, v tejto dobe to ešte chvíľku bude trvať. Ale ja si myslím, že to časom ešte zústane určite. To ma práve zaujíma, že ty si dokážeš predstaviť, že budeš robiť online prezentácie aj po odoznení reštrikcií, že vlastne, alebo je pre teba dôležitý ten osobný kontakt a nebudeš už robiť online veci. Ja mám radšej samozrejme osobný kontakt, ale myslím si, že o tej online prezentácii zostaneme, pretože teraz sme vlastne s firmou, ktorú spolupracujem, urobili nejaký nový projekt, či sa budeme venovať trošku malinko aj online prezentáciám. Takže vlastne aj po odoznení, keď už budú možné Áno. normálne osobné prezentácie, tak budeš robiť stále nejaké online. Áno, bude to vlastne pre ľudí, pre celú alebo Českú alebo Slovenskú republiku, keď to zoberiem dohromady. Nie vždy všetci budú mať čas, budú môcť prísť na to dané miesto, Jasne. Takže budeme chcieť i tým ľuďom, čo sú doma, alebo sa nebudú môcť dostaviť, ukázať, že to ide. Tak vlastne aj tebe tým pádom odpadne cestovanie. Dá sa povedať. Ja rád cestujem, takže dúfam, že to nebude úplne stále, ale máme tam nejaké projekty, ktoré by sme chceli práve zapojiť do toho, keď to vždycky nepôjde. A ty si mi v rámci tej online degustácie tam priznal, no nie len mne všetkým, že vlastne tvoj najobľúbenejší destilát je tequila. Mezcal nie? Je tam aj mezcal samozrejme. Pretože to agave. Je tam agave, áno. Ale ja som u tequily vlastne už asi 7-8 rokov, kým som sa k tomu nejako, nechcem povedať, že prepil, ale prišiel som na to, že kvalitná tequila, dobrá tequila, máme vlastne, keby som to mohol porovnať so šampanským alebo s dobrým koňakom, dá sa to piť. Není to iba taká tá party drink, ako si veľa ľudí myslí a veľa ľudí má v pamäti také tie 80. 90. roky, kde vlastne všetci vedeli, že tequila a druhý deň je ti práve z toho zle. Ale to sa ešte dávalo citrón a sol. To sa dávalo ešte citrón a sol. To ešte si myslím, že pokračuje, že to ešte chvíľku pokračovať bude. Ono to nejakú tú tradíciu v tom má. Mm. A zase veľa ľudí, čo ma pozná, tak že som sa stal ako ambasadorom, že mám na starosti gin, vytlinil, tak sa na to, že sa ma na to pýta, prečo práve ten gin a prečo mám rád tequilu. Tequilu mám rád a gin tonic, alebo osobne ako gin, k tomu som sa dostal nejaké 2-3 roky dozadu. Musel som sa k tomu ale malinko aj prepiť a trošku to určite ochutnať. A tá tequila te dostala kedy? Asi nejakých 7 rokov dozadu, pretože vlastne keď budem to, že sme v Českej republike alebo na Slovensku, tak tá tequila stále zostávala trošku ako nižšie a ja si myslím, že tých 5-7 rokov dozadu to už trochu
sme naučili ľudí piť tekilu. Ja som myslel ten moment, že či si pamätáš nejaký moment, že kedy si si povedal, že, alebo kedy tá tekila sa dostala u teba na to prvé miesto. To si práve moc nepamätám, ale bolo to určite v Legendu z baru. A ty teda, keď si taký fanúšik tekily, myslíš si, že niekedy je tu nejaká pravdepodobnosť, že by niekedy dorazil k nám taký boom tekily, aký zažívame napríklad s rumom alebo s ginom? Ja v to dúfam. Že to dorazí. No, ale existuje také vôbec, bude taká konštelácia? Môže prísť taká konštelácia? Touto situáciou sa veľa vecí zmení a zmenilo, samozrejme. Hmm. A myslím si, že všetko bude trošku malinko inak. A hlavne ako tequila. Tequila na zostupu určite je, ja si myslím. Tak ako gin, ten ginový muž máme tiež 5, 10, skoro 10 rokov. Hmm. Tak si myslím, že to čaká aj tequilu. Pretože ten rum malinko, samozrejme, ten sa dostal na tú špicu toho všetkého, ale ten tam zase malinko zostáva, zase sa dostáva trošku iný alkohol. Je to znáť, je to poznať od toho, kto pracuje za barom, kto s tým pracuje. Samozrejme od tých ľudí, keď prídeš za bar za mnou alebo za niekým iným, tak vždy je tomu tom barmanovi, buď aj čo ti ponúkne, nie iba čo máš rád ty, ale čo ti ponúkne barman. A k tomu sa určite aj k tejto práci ešte dostaneme. A teraz ma ešte zaujíma, vy ste s Black Angels barom boli hneď na začiatku vyhlásený ako štvrtý najlepší koktejlový bar na svete v rámci Tales of Cocktails, že? Áno. To znie dobre. To znie dobre sa to počúva takto. Áno, prvé 3 roky sme sa dostali ako do top 10. Áno. A vlastne ten štvrtý rok, čože vlastne 7 rokov dozadu, sme sa dostali ako top 4 hotelový bar na svete. A to sa potom vyhlasuje v New Orleans. A ono je vlastne systém je dosť podobný, alebo zdá sa mi podobný trošku ako Michelinu, že vlastne chodí po tých baroch alebo po tých podnikoch nejaký komisár. A vlastne hodnotí. A ten komisár je vlastne skrytý. A ty dokážeš odhadnúť, kedy ten komisár prišiel? Ja to odhadnúť nedokážem. Ja si myslím, že nedokáže, alebo nevie to odhadnúť skoro nikto. Víceméně na túto otázku sa ma opýtalo na bare už veľa ľudí. A ja mám takúto odpoveď, že môžeš to vidieť na tej druhej strane, pretože to vážne ako nevieme. No ja to ja samozrejme... A ja by som to asi vedel ani nechcel, pretože zase na druhú stranu... Potom sa ukáže ozaj ten bar, alebo tá daná reštaurácia, alebo ten hotel, alebo ten hotelový bar sa ukáže tak, ako má naozaj fungovať, pretože nie iba v to, že my čakáme niekoho, kto príde, takže sa budeme hrať na strojne, budeme sa snažiť urobiť ten najlepší servis, ale teraz, keď o tom nikto nevie, tak je to také, že je to lepšie určite. A ty si vtedy aj letel do New Orleans preberať ocenenie? Áno, ja som tam letel, strávili sme tam 8 dní. A to bol ktorý rok? To bolo 7 rokov dozadu. Takže dostávame sa na rok 2014, že? Vypočítal som to dobre, dúfam. A o čom je to samotné Tales of Cocktails tam na mieste? Je to jedna veľká party, alebo je tam aj nejaká seriózna časť, seriózna záležitosť? Je tam určite aj seriózna záležitosť, čo ako pre nás, pre barmanov, aj ľudí z našej branže. Začínajú prezentácie od rána, ktoré trvajú od rána až do večera. Vlastne prezentácie, degustácie, známi barmani majú prezentácie. A je tam ale nejaká povinná jazda? Kde musíš byť? Povedná jazda určite na tie prezentácie niektoré, už keď sa tam niekto dostane, alebo sa tam už si na tom danom mieste, tak určite chceš ísť na tú prezentáciu. Hmm. Chceš vidieť tie známe tváre, chceš vidieť tú atmosféru. Je to niečo úplne iné, má to krásny zážitok. Je to vlastne robené na Bourbon Street, takže celá tá ulica, celé to mesto žije vlastne tady takou barmanskou olympiádou, aby som povedal. Ako. A samozrejme je to jedna veľká party. A vy ste potom z tej top 10 vypadli? No my sme vlastne ešte ďalší rok dostali v top 10 a ano. Potom už sme zostali ako takto. A čomu sa to dá pričítať? To je dobrá otázka. Je väčšia konkurencia, ale teraz už akoby, čo sa týka hotelových barov, alebo rýchlo sa menia trendy, aby ste nestíhali reagovať, alebo o čom to môže byť? Otvára sa veľa nových barov, reštaurácií, hotelových barov a samozrejme doba ide hore. A všetky bary sa posúvajú, takže teraz už to nie je také jednoduchšie, ako keď sa začínalo. Vlastne 10-11 rokov dozadu sme otvárali, ja si pamätám, že sme nastavovali ten trend vlastne ochutených ľadov, sekané ľady, viacej druhov ľadov, takže teraz už tá doba ide taká, že všetky tie bary sa snažia vyrovnať vlastne tomu danému baru. Ja si osobne nedokážem povedať, ktorý bar je najlepší v Čechách alebo na Slovensku, pretože každý ten bar má svoje čaro a každý ten bar má svoje specifické menu, barmanský život, samozrejme k tomu patrí a servis. Takže vlastne pričítaš to tomu, že vlastne tá konkurencia sa zdvihla. Áno. Aj v Čechách, aj na Slovensku to asi všetci vieme, že tí bary išli veľmi nahoru. Rastú. Áno, rastú. A čo je dobré. Vzhľadom k situácii, v ktorej sa teraz nachádzame, sú tu tie obmedzenia, vlastne podniky sú zatvorené a najviac ešte vy ste s tým menu docela špecifický, pretože vlastne máte teraz hrozne dlhú dobu a po druhý krát si vravel, že ho meníte v rámci 11 rokov. Tak kedy sa vôbec ako vyplatí vzhľadom k tejto situácii predstavovať nové meny? Tak my na to dávame 100% teraz, tento rok a dokud
budúci rok by sme chceli vyštartovať s tretím menu. Jako som spomínal, my sme mali ako dve menu, alebo máme dve menu, ale ten vlastne pred covidom rok a dva dozadu sme sa snažili každé 3-4 mesiace robiť také. Nebolo to akož sezónne menu, boli tam vlastne 3 alebo 4 koktely, ktorí boli inšpirovaní námi, barmanmi, alebo tú danou nejakú situáciu. Mm-hmm. Alebo niečo, čo sme si vymysleli. Chceli sme tých ľudí malinko zaujať a robiť aj niečo malinko iné. Jasné, ale takéto kompletné menu budete meniť teraz, až odoznie tá covidová situácia? Dúfame, že to odozviem, ale chceli by sme s tým vyraziť v januári, februári budúci rok. Takže vlastne až takto? Až... Áno, áno, ešte sa s tým trošku malinko pohrať a urobiť z toho niečo úplne iné práve. Mm-hmm. A ty, keď prídeš sám niekam do baru, na čo prvé pozeraš? Čo je pre teba základná vec? Úsmev barmana, ja si myslím, úsmev barmana a pohoda za barom. Ja mám rád prvý kontakt, určite mám rád a sledujem atmosféru za barom, pretože to ja to vidím práve z tej druhej strany a vždycky apelujem na to, aby bola atmosféra a pohoda za barom, pretože tí ľudia vlastne z tej druhej strany to vidia. A dokážeš byť veľmi kritický, ak už k svojim podriadeným, alebo naopak ako host? Jako host to moc neviem, ale k svojim podriadeným a nadriadeným dokážem byť kritický určite. Ako host podľa nálady záleží samozrejme. Záleží to podľa toho servisu, ale ja si myslím, že v dnešnej dobe, alebo aj pred covidom, sa ľudia, či v Čechách, alebo na Slovensku, keď budem zmenovať Česko a Slovensko, jasne, tak sa chovajú a sú slušní, vedia, čo robia. Väčšinou sú tu profesionáli. Ono sa práve v posledných rokoch hodne skloňuje slovo hospitality. Vlastne taká tá maximálna starostlivosť o hostia, ten skvelý servis. Ako k tomu ale dojsť? To predsa není také jednoduché, že z dňa na deň si poviem a od dnešného dňa budem k hosťom empatickejší alebo niečo v tom zmysle. Ako k tomu dôjsť podľa teba? Prišlo to časom, ja si myslím, že to prišlo všetko časom, pretože všetky tie bary sa chceli vyrovnať. Niekam chodia ľudia, niekedy nechodili ľudia. Založilo o atmosfóre, založilo o hudbe. Ale potom ty, alebo ja, keď pôjdeme spolu na drink, alebo pôjdeš s niekým iným, tak samozrejme záleží, ako sa v tom bare cítiš. Samozrejme ten servis, hospitality a všetko dohromady. Všetky tie aspekty. Jasné, mňa skôr ako zaujíma, že ty, ten barman alebo vôbec ten človek, ktorý robí ten servis, že kedy si to uvedomí, alebo je potreba na tom pracovať, akoby je to dlhodobejší vývoj? Je potreba na tom pracovať ako barový tým a u toho tam už je ten šéf barman, ako sme sa bavili na začiatku, aby nastavil trošku malinko pravidla. Takže to asi nie je ani tak práca individuálneho zamestnanca ako práca, ako týmu, ako takého. Za mňa je to práca týmu určite. A ty chodíš ešte do barov vôbec na koktejly? Stíhaš to? Ja som dlho nebol. Keď nebudem brať teraz tento posledný rok, tak ešte rok predtým som dlho vlastne nikde nebol. Ja som to mal tak, že väčšinou som ako dosť pracoval. A keď som mal dlhšie voľno, tak som odišiel mimo Prahu niekam do kľudičku alebo iba ako na pohodičku. Ale ako do barov som tiež chodil určite. Takže vlastne teraz už do barov na drinky ani nechodíš. No, situácia tomu teraz nedovoluje. Teraz, áno. Ale inak. Inak áno, ja som to bral také, že u nás je to máme vlastne vestičku, máme vlastne kravatu, máme tam nejaký štýl. Jasne. A ja keď som išiel do baru, tak som šiel práve do úplne opačného štýlu baru sa pozrieť. Oddychnúť si a vybrať to, šiltovky, trička, trošku ako hell. Áno, trošku to vidieť inak z tej druhej strany, čiže samozrejme. Ono vôbec, tvoja barmanská story je dosť zaujímavá. Ty si vlastne začal miešať drinky popri vysokej škole. Áno. A potom si vlastne išiel do Prahy skrz Dublin. Ja som v Dubline dostal takú krásnu príležitosť, ale moc sa mi to nepáčilo s tým, že vlastne bola tam aj moja chyba, pretože ja som vtedy nemal vôbec žiadnu angličtinu. A v Dubline som vydržal nejakých 8 mesiacov, nebol to úplne koktelový bar, myslel som, že sa tam naučím angličtinu. Angličtinu som sa tam malinko naučil, ale potom som pochopil, že tá angličtina, v ktorej chcem byť ja, alebo chcem ísť niekam ďalej, je trošku iná. Ale kde si teda pracoval? Čo to bolo? Čo to bolo za podnik? Bol to pub. Dá sa povedať, bol to pub, kde sa vytvárali aj koktály určite. Takže si robil čo, miešal si, alebo si točil pivo? Točil som pivo, robil som Cuba Libre a pár koktélov mochita, vtedy by to frčali mochita určite. Ale nebolo to taká tá klasická mixológia, ako máme teraz. To ešte nie. To ešte zďaleka. Potom vlastne po Dublinu som sa dostal do Prahy. Áno, tam si išiel do Kram Placa. Áno. Potom Čierna mačka, Bielý kocúr. Čierna kočka, Bielý kocúr. Čierna kočka, Bielý kocúr. Áno, tam som vlastne zažil, akože keď zoberiem Českú republiku, tam som bol prvýkrát za barom ako barman. Aha. Čož bolo pro mňa pekné, pretože v Kram Place som bol väčšinou ako na place, ako čiašník, alebo číšník. A za bar som sa dostal iba niekedy, a to bolo vtedy, keď som bol kávu, tak vtedy som si povedal, že vlastne ja som začal v Trenčíne. A hovoril som si, že v tomto by som chcel pokračovať. V Trenčíne ešte to bola vlastne doba takého toho fléru, toho házania, všetci na tom. Všetkým sa to páčilo, tá doba toho fléru už išla malinko dolu a mne sa začala páčiť tá doba toho working fléru, trošku tej práci za barom, s rukami a hrať sa s hosťom. A potom si išiel do Bar & Books? Áno, potom ma oslovili z Bar & Books, kde som bol necelé 2 roky. A odletel si do New Yorku? Áno, do Bar & Books. Do Bar & Books. Potom prišiel pán majiteľ,
Páčila sa mu práca s tým, že vlastne ma oslovil na pár mesiacov do Bar & Books, kde som vlastne zostal necelé 2 roky v New Yorku. V New Yorku necelé 2 roky. Áno. Je veľmi iný Bar & Books v New Yorku a Bar & Books v Prahe? Je tam úplne iná atmosféra, je tam iná mentalita ľudí. Je to iný typ hostia, že? Áno, úplne iný typ hostia. Ja som sa tam naučil, samozrejme naučil som sa tam angličtinu, lepšie teda trošku. A ľudia sú tam úplne iní, všetci poznajú, ktorí pracujú za barom, akí sú ľudia z Ameriky, keď prídu na bar. Že tá mentalita je úplne inak, sa s vami rozprávajú, sú priateľskí, nie ako, že ostatní ľudia by priateľskí neboli, ale myslím si, že každý barman alebo každý človek, čo pracuje v gastronomii, odhadne, že je to Američan. A aj menu bolo iné? Akoby bolo to koncepčne inak postavené? Bolo niečo prevládalo viac než napríklad tých českých barov? V tej dobe vlastne pán majiteľ mal dva bary v Prahe a 3 bary mal vlastne Lexington Street, Hudson a Beekman Street, kde bol vlastne podobný koncept, ako je niečo ako Fridays. A menička tam boli podobné, pretože Lexington bol on niečo malinko drahší. Tam chodila trošku taková tá hajsmotanka. Ja som sa práve vtedy striedal vo všetkých troch. Mm-hmm. A menu bolo vlastne v Lexingtonu bolo uspôsobené na martini štýl, hodne martini koktelov. Ja som myslel teraz to porovnanie oproti Prahe, že či vlastne sa tam pije niečo iné viac, že tam preťažujú tí hostia nejaké iné drinky, než... V tej dobe to bolo určite martini koktely, suché martini, old-fashioned, memnetný. A to zase v Prahe toľko nefrčalo. V Prahe v tej dobe toľko nefrčalo a Bar & Books ako mal na meničku samozrejme tieto drinky, ale to bola ešte za mňa tá doba taká, že tí ľudia, ešte teraz sa stáva, že tí ľudia chceli vlastne long drinky, juiceové drinky. V štýlu mojito, sex na pláži a vlastne Bar & Books sa snažilo ísť do toho New Yorkského štýlu. Na tom meničku boli drinky, ano. Ale väčšinou to prevyšovalo koktely, ktoré byli v longovkách více menej, keď to zoberiem takto. A teba nelákalo zostať v zahraničí ako iní barmani? Že proste zostať tam a pracovať? Keď si sa vrátil skoro po 2 rokoch, ako vravíš? Ja som sa vrátiť musel. A lákalo ma to, láka ma to ešte doteraz, dá sa povedať. Ale myslím si, že Praha má neomezený počet možností na všetko, na prácu. V Prahe sa dá sa pracovať, či už tu máte Čechov, Slovákov, Nemcov, Francúzov. Celý svet chodí tiež do Prahy, dá sa povedať, je tu veľa možností. Mm-hmm. A více menej je to taký historický New York trošku, dá sa povedať. Na koktely, dá sa už povedať teraz, v tejto dobe. Teraz vyhráš Rudolf Jelinek Cup, inokedy Elidardov Martini Prague, alebo súťaž s rumom Ronde Jeremy, tak sa musím spýtať na Diage World Class. Ako si na tom s touto súťažou? Pôjdeš ešte do nej niekedy? Ja som na nej bol raz a veľmi sa mi to páčilo, ale povedal som si, že tento štýl súťaže je trošku pre takých barmanov viacej, ktorí sa venujú súťažom. Ja som tie súťaže bral vždy s tým, že som sa chcel dostať do tej top 4, do tej top 5 a chcel som to vyskúšať, chcel som poznať nové tváre, čože dobre, nové kontakty samozrejme. A nebral som nejako tak, že chcem vyhrať alebo musím vyhrať. Nikdy som na to nejako neapeloval. Aha. Bral som to z toho, že chcem vytvoriť drink, aby ten drink chutnal. Ale nebude ten drink, že by som ho skúšal x krát, že by som ho chcel nejako ešte, aby bol lepší. Ja to berem z tej pozície barovej, to znamená, že ty prídeš na bar a už mi dáš tú súťaž, že dal by som si niečo na džine, na vodke, na rome, na tekile. Chcel by som takúto chuť a takúto chuť, takže to je vždycky pre mňa súťaž už na bare. A vždycky som to bral aj tak na tej súťaži. Urobil som si nejaký story, nejaký príbeh, aby to zapadalo do konceptu, samozrejme koktel. A ten koktel som si vyskúšal párkrát a potom som povedal, že ho pustím. Takže myslíš, že World Class ako súťaž nie je pre teba a že do nej už nepôjdeš, teda myslíš? Možno, že by som to vyskúšal. Nehovorím, že by som to nevyskúšal, ale prečo nie? Čo osobne tebe dávajú aj po rokoch súťaže? Kde nachádzaš motiváciu sa do toho hlásiť? Motivácia je vždy za barom a motivácia je každý deň, keď sa zobudím nejaká. No dobrá, tak potom je nejaká motivácia, že prečo sa prihlási do tej súťaže. Tak... Prečo to nevyskúšať? Je to väčšinou sa to stane, že to je z hecu za barom. Ako som tam teraz najstarší, tak som to počúval. Aha. Tak ako prečo to nevyskúšať? No to je pravda, ty patríš vlastne s tým skúsenejším barmanom, tak ešte by ma zaujímalo podľa tvojho názoru, dokedy sa dá zostať za barom, ako to vydržať fyzicky alebo aj po tej psychickej stránke? Ja osobne to beriem psychicky, fyzicky. Fyzický problém nemám, alebo není to iba o fyzičke určite. Je to skôr v tej hlave. Ja si myslím, že už keď ma začnú štvať tí ľudia z druhej strany, tak už bude často povedať, že budem končiť. Ale zatiaľ sa to ešte nikomu nepodarilo z hostí. Nejakujem, že by ma niekto vytočil úplne. Mňa to práve baví. Niektoré také aférky a veci a rozprávanie. To je na tomto pekné, že ma to baví a ešte viacej ako vyhecuje do toho. A ty by si dokázal pripustiť v tejto chvíli napríklad, že tvoja budúcnosť by mohla byť
napríklad ambasádorom na plný úväzok? Mohlo by to byť tak, áno. Mohlo by to byť tak, chcel by som zostať určite v gastronomii, 100%. Hmm. Ešte to bude hotel, alebo to bude bar, ambasadorstvo, ešte to necháme otvorené. To je práve ďalšie, že či si niekedy premýšľal nad tým, že by si chcel otvoriť vlastný bar. To ťa niekedy napadlo? Myslel si na to? Kedy si som na to myslel a teraz by som skôr išiel do takej klasiky, ja si myslím. Keby som chcel mať bar, tak by to muselo byť ozaj iba centrum. Išlo by to urobiť určite, ale ja by som bol svoj takú klasiku. Československu. To by ma viacej bavilo. Samozrejme by tam boli koktely. Jedlo, koktely. A ako funguje Black Angels Bar v dobe pandemických reštrikcií? Čo sa vám darí, alebo akým spôsobom to ide? Tak ono to začalo nejako minulý marec, čo si pamätám. A tedy bolo ešte pekné to, že začalo byť pekné, začalo byť dobré počasie. Takže ja si pamätám, že koncom marca sme postavili menší bar na Staromáku oproti vlastne Black Angels Baru na Staromestskom námestí, kde nám to krásne išlo. Boli tam urobené drinky vlastne z našeho prvého menička a nejaké drinky, čo sme si k tomu ešte vymysleli. Boli k tomu samozrejme uspôsobené ceny. A fungovali sme takto 3 mesiace a potom sme museli vymyslieť niečo, aby samozrejme sa prežilo. Vymysleli sme, alebo nie vymysleli, išli sme dobou, takže začali sme robiť drinky sebou na rozvoz. Chceli sme mať malinko iný trošku, takže tiež klasicky do fľašiek sme to robili. Vymysleli sme si drinky, ktoré sú najpopulárnejšie u nás. Black Angels Baru a iné sú v tom, že tam máme vlastne zo zadnej strany fľašky je QR kód, kde vlastne vy si môžete pozrieť video toho daného drinku, ktorý namiešal ten barman, takže chceli sme vlastne ten Black Angels Bar priviesť. Trošku priblížiť. Priblížiť a domov, áno. A 20. marca sa vyšla správa v súvislosti s raziou v Black Angels Bare. Ty si bol vtedy pri tom? Čo sa tam vtedy stalo? Ja som mal vtedy víkend voľno, určite. Sme voľno. Áno. Bude to mať, myslíš, nejakú dohru, nejaké dôsledky? Nemyslím si. Určite nie. Ono sa to totiž tak trošku vracia k tomu, čo má Black Angels Bar napísané ako charakteristiku na webových stránkach. Teraz citujem. Bar je postaven v stylu prohibičných podniků 30. let, takzvaný public house. V nich se potkávají lidé všech společenských vrstev se svými známými a přáteli, aby po těžkém pracovní dni potěšili ducha sklenkou dobrého drinku. V té době byl zcela nepochopitelně zakázán, tak tam mi to připadá, že tam přichází nějaká paralela k tomu právě, že? Protože keď pokračujeme ještě dalej, tak tam bylo, že v prostorách s původním románským a gotickým kamenným zdivem, navozujícím atmosféru utajovaného scházení se. To utajované scházení se tam je velmi pěkná paralela, která jako si dostává, ta filozofia toho baru jako by dostávala nový rozmer. Taká prohibícia, dá sa taká povedať. Taká prohibícia. Bo prohibičný bar, to je vlastne sen každého asi, nie? Taký ako speakeasy. Speakeasy, áno. Ono to začalo tiež nejakých pár rokov dozadu, že každý chcel mať speakeasy bar a každý bol speakeasy bar. A myslím, že teraz prežijú iba speakeasy bary. A tá éra tých speakeasy barov pôjde teraz trošku vyššie, si myslím ja osobne. Môžeme si to začať porovnávať s Londýnom a s New Yorkom a Chicagom, keď sa budeme baviť o tejto dobe. Hej. Tak veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Hosťom Vizičie FTV bol Michal Ďureník. Miško, moc si ďakujem a nech sa darí. Ja tiež ďakujem za pozvanie. Bolo to príjemné. Ďakujem. To byla další epizoda z podcastu magazínu Vizičie. Všechny epizody naleznete v našem archívu na www.vizičiev.com/podcast a také ve všech podcastových aplikáciách. Kontaktovať nás môžete na adrese redakce@vizičiev.com. Na nový díl podcastu od nás se můžete těšit každý týden. A my se budeme těšit na vás.